Dobrý, môže ísť Lil Gleb na koncert. Podľa seba all day, ne podľa neho ani podľa nej. Vadil mi film, tak som prepísal dej. Podľa seba namixoval hudobný shade. Urobte trošku modelovať chudivo! Ako môj mixtape, ja nerobím víťazný track, lebo rapu. Shake that ass, yo. Shake that ass, yo. Shake that ass, yo. Pod na kopec. To ja neponeližujem, na horách to môžem, keď relaxujem. Ak si borec. No máš rád akciu, komunikáciu a relax, to je švár. Hlavne z rána. Mám rád kávu, po ráno, na obed a k večeru dám ju rád tú kávu pražím. Čaute, chcel by som vás privítať na 0. ročníku Šlapanice. Tak tomu hovorím akcia. Tomu ver.